Treba rozlišovať teda ľudí, ktorí sa špecializujú na, alebo psychiatrické zariadenia, ktoré sa špecializujú na liečbu drogových závislostí. My sme klinické pracovisko, sme klinika detskej psychiatrie a sme všeobecne zameraná teda klinika, takže iba časť tej, by sme povedali, klientely alebo tých mladých ľudí prichádza s tým drogovým problémom. Dokonca práve sem prichádzajú tie prípady, ktoré sú svojím spôsobom ťažšie, náročnejšie, kde buď sa snažíme vylúčiť inú psychickú poruchu, ktorá pomerne často sa objavuje spolu s už závislosťou od drog, alebo teda liečíme a pripravujeme mladého človeka na špecializované zariadenie alebo do špecializovaného zariadenia, kde sa komplexnou terapiou, psychoterapiou, farmakoterapiou títo ľudia liečia. U nás prebiehajú tzv. Detoxifikačné pobyty alebo detoxifikácia, to znamená zbavenie organizmu od tej drogy a snažíme sa im uľahčiť to obdobie, kedy sa objavujú tzv. Symptómy z vysadenia. To znamená, keď je dotyčnému odňatá droga a on vlastne vtedy, ak už je u neho rozvinutá závislosť, má rôzne telesné, ale aj psychické problémy, pretože tá droga už sa vmedzerila do jeho metabolizmu a komplexne ho ovplyvňuje.